štart Kvieteň Manievská z Polska. Po ní bude startovať Martina Frušková, Robert Domačevič, Gabriele Pokajte, Veronika Šarpová a Míša Hotecká. Na kurte B nám končí tým dobieha Antony Víz a Peďa od Vratovostné výčky. Po nich následuje Jana Kozinková a A3 Šampión, Akita Zolskienokovú a po nich Jana Králová. Okay.